Úprimne to, ako vyzerám, vôbec neriešim. Ja som hrozne dojatá, som hrozne šťastná. Pôrod bol skvelý, ak sa to tak dá nazvať. Dramatickejší bol asi nástup, ale pôrod bol perfektný. My sme nedošli do pôrodnice, ale vďaka manželovi, ktorý to nakoniec stihol a dotrčal z Plzne, tak som neporodila v aute po ceste, ale naozaj išiel ako Fittipaldi a zvládol ma doviezť do nemocnice na čas a potom to už bol fofr. Také má bezprostřední pocity. Tatínek byl u porodu? Tatínek byl u porodu, všechno probíhalo úplně hladce. A pocity? Jaký máte teďka? Spokojený, první koup. Takže už je splněno, už nemůžete pokračovat, nebo chcete dál zkoušet? Myslím, že ne, že záleží teda na mamince, maminka se nechala slyšet, že... Uvidíme časom. Ja som spokojný. Ja som moc nevnímala, že som tehotná s Vaneskou, pretože som nemala vôbec žiadne potiaže. A tak trošku som cítila, keď som bola tehotná s malým, že to možno bude iné pohlavie, alebo sa hovorí, keď to tehotenstvo je úplne iné, tak to môže byť iné pohlavie. Prvé 3 mesiace som trošku pretrpela viac ako s Vaneskou. To som naozaj vedela, že som tehotná. Bývalo mi viacej zle a bývala som hrozne unavená. Ale každopádne sa to asi pri druhom dieťati už menej rieši. Nemá človek na seba toľko času ako predtým. A zajtra by nás mali prepustiť v porodnice, zatiaľ všetko prebieha v pohode. Mali nedostal ani tú porodnú šupačku, nič, takže sme hrozne radi a nebudeme to predĺžovať a pôjdeme rovno do Treštice, do rodinného domu, tiež je všetko pripravené, čaká nás babička, druhá babička príde potom, takže dúfam, že to budeme zvládať aj s Vaneskou. Hrozne sa už na ňu teším, veľmi mi chýba. Vaneska už ho videla ešte, ne? Vaneska ešte nevidela malého. Bude asi lepšie, keď doma v rodinnom prostredí, tak ako pekne to uvítame ju aj s malým a pekne to prechystáme, tak aby to nebol pre ňu tiež príliš veľký šok, samozrejme, lebo teraz budem asi viacej času stráviť s Danikom. Už ste vypozorovali, komu je podobný? Ťažko povedať. Je úplne iný ako Vaneska, keď sa narodila, ale ja si myslím, že to tatínek. Je to celý tatínek. Prvé už se tě tady novináři ptali, kdy zase tě uvidíme na mole, tak jak se cítíš teď? Za jak dlouho? To necháme na prírode a uvidíme podľa okolností. Každopádne ja sa nejak na molo nehrniem. Bude možno fajn, keď raz za čas príjmem nejakú zaujímavú ponuku neskôr, ale zatiaľ sa naozaj chcem venovať čo najviac Danikovi a hlavne aj Vaneské rodine. Už ste dostala od manžela nejaký dárek? Dostala som krásnu kyticu rúží, to ste mohli vidieť. Ja kvety milujem a veľmi ma milo sa topila, veľmi veľkú radosť. Každopádne pre nás asi najväčším darčekom práve synček.